Milí diváci, vítame vás pri ďalšom vydaní Štiavnického magazínu. V dnešnom magazíne vám predstavíme novú pani riaditeľku Červeného kríža v Banskej Štiavnici, predstavíme vám aj projekt Výmeník šatstva a knižnica vecí, ukážeme vám nové vozidlo pre dobrovoľný hasičský zbor a taktiež vás oboznámime s projektom Zalúbená Štiavnica. Vítajte! Vedeli ste, že v roku 2020 Banská Štiavnica nesie prívlastok Zalúbená? Tento rok by Marina Pišlová a Andrej Sládkovič oslávili 200. výročie narodenia a tak sa celý rok bude niesť v znamení lásky. Burzy šatstva, ktoré organizovalo oddelenie kultúry, sa stretávali s pozitívnymi ohlasmi a tak prichádzajú s veľmi zaujímavým novým projektom, ktorý by mal trvať dlhodobo. Dobrovoľný hasičský zbor Banská Štiavnica sa konečne dočkal a v piatok 7. februára si v Banskej Bystrici prevzali nové vozidlo, ktoré ich nesmierne potešilo. V novom roku k zmenám vo vedení došlo aj v Červenom kríži v Banskej Štiavnici, a to z dôvodu odchodu pani riaditeľky do dôchodku. My vám dnes predstavíme jej nástupkyňu. Tento rok by Andrej Sládkovič a Marina Pišlová oslávili 200. výročie svojho narodenia. Tieto dve zvučné mená, nepochybne patriace k histórii nášho mesta, sa spájajú s láskou. A pri tejto príležitosti vznikol projekt Zalúbená Štiavnica, ktorý bude trvať celý rok 2020. Vedeli ste o tom, že v roku 2020 sa Banská Štiavnica stáva zalúbenou? Marina Pišlová a Andrej Sládkovič by totiž oslávili 200. výročie od svojho narodenia. Nuž a tento príbeh je aj po 200 rokoch skutočne nesmrteľný. Tak je to príbeh, ktorý sa odohral, je to skutočný príbeh lásky, nádherný príbeh lásky, z ktorého vznikla najdlhšia ľubosná báseň, a on bol dlhé roky v tieni iných krásnych vecí, ktoré sú v Banskej Štiavnici. Takže my sme ho otvorili, oprášili, snažili sme sa, aby ten kvietok ľúbosti, ako Sládkovič hovorí, rozkvitol. Takže spravili sme zážitkovú expozíciu v dome Maríny, ktorá je venovaná tomuto príbehu, a je to interaktívnym spôsobom. Ľudia môžu sa zapojiť a stať súčasťou tej básne. Za prvé dva roky našej existencie mali sme asi 50 000 návštevníkov z celého sveta. Boli tu ľudia napríklad z Indie, pár, ktorí prišli špeciálne kvôli nám. Nedávno tu bol stopom z Bulharska, z Izraela, z celej Európy, z Ameriky, z Austrálie, čo si spomínam, z Kanady. Takže čo sa týka popularity alebo znalosti, tak si myslím, že sme na dobrej ceste, a najviac asi o tom hovoria recenzie. Že keď si pozrieme recenzie na sociálnych sieťach, na Google, TripAdvisore, tak myslím, že máme buď 5 hviezdičiek z 5, alebo 4,8 z 5, myslím, že je najmenej. Takže veľmi sa snažíme a veľmi sa tešíme, že ľuďom sa to páči. Ak Verona je najzalúbenejšie mesto sveta, ktoré je postavené na krásnom, ale vymyslenom príbehu Romea a Julie, ak do Verony chodia 100 000 ľudí postaviť sa na balkón Julie, pardon, na ktorom ona nikdy nestála, pretože nikdy nežila, tak si myslíme, že Banská Štiavnica má potenciál rádovo väčší, a veríme, že prebehne pár rokov a ľudia budú vedieť, že dve najzamilovanejšie mesta na svete sú Verona a Banská Štiavnica, ale v opačnom poradí, ako som ich povedal. Projekt Zalúbená Štiavnica potrvá celý rok a má, povedzme to, 4 fázy. Zalúbená Štiavnica má také 4 hlavné piliere. Hlavným nápadom Zalúbenej Štiavnice je, že nádherné verše z básne Marina výjdu z knižky a budeme ich stretávať v rôznych podobách a formách po Banskej Štiavnici a okolí. Keďže ten príbeh sa tu skutočne stal, tak hlavnou témou je nájsť miesta, ktoré inšpirovali ku konkrétnym veršom. A prvá časť je, alebo prvá fáza, alebo jeden pilier je, že ľudia, ktorí sa prechádzajú po centre mesta, tak na mestských hlavičkách, na operadlách nájdú jednotlivé verše, lebo pre niekoho to je dlhá básnička. Učili sme sa to v škole a nechce sa mu to čítať, ale keď si pozrie jednotlivé verše, tak sú nádherné. Takže volá sa to Poézia v uliciach.
A je to zhruba 60-70 lavičiek, kde postupne budú pribúdať tieto verše v slovenskom, v anglickom jazyku. Je tam zároveň QR kód, ktorý keď si naskenujú, dostanú sa na web Zaľúbená šťavnica a dozvedia sa bližšie o tých veršoch, budú tam preklady do iných jazykov aj o celom projekte. Takže Poézia v uliciach je jedna časť. Druhá časť je miesta, ktoré zrodili najdlhšiu ľubosnú báseň sveta, tak sa to volá. To znamená, že hľadáme a našli sme zhruba 20 miest, ktoré súvisia s ich životom alebo s básňou. Na týchto miestach inštalujeme verše aj krátke príbehy, nejakou art formou, chceme do toho zapojiť verejnosť, diskusiu, chceme dať hlasovanie, to bude prebiehať celé v priebehu roka. Tretia časť je Ľubfest, to je prvý festival ľubosti a krásy, ktorý bude 19-20-21 jún na Trojičnom námestí pri Lahli v uličkách s programom taký, ktorý zatiaľ v Štiavnici nebol, veríme, že si to nájde svojich záujemcov. A štvrté je Mestská hra, to je pre tých, ktorí viacej ako múzea, prírodu majú radi prechádzať sa po kaviarniach, reštauráciách alebo prídu do Banskej Štiavnice do krásneho ubytovania a zostanú tam na izbe celý víkend. Aby aj oni sa stretli s básničkou a s veršami, tak našli sme 20 alebo záujemcov komerčného a nekomerčného charakteru. Každý z tých podnikov si adoptuje jeden verš, ktorému bude venovaný jeden ľúbostný produkt, pizza v tvare srdiečka, sladkovočovo, kyslá polievka, Zaľúbený apartmán, káva a rôzne veci, ktoré súvisia s tým podnikom. Bude to aj v kine, bude to v kvetinárstve, sme kúsok od kvetinárstva. Takže každý ten podnik bude mať adoptovaný jeden verš, ktorý bude ochraňovať a propagovať. A ľudia, ktorí prídu a dajú si zaľúbený produkt alebo pôjdu do kina na vytipovaný film, tak dostanú nálepku s tým veršom, ktorú si budú vlepovať do hracieho plánu, čo je vlastne prázdna knižka z Maríny. Takže ľudia si môžu zložiť vlastnú verziu Maríny. Pravdu povediac, sami sme na tieto aktivity zvedaví, veď ako vravím, tento príbeh lásky je nesmrteľný, aj keď sa priznám, polemizovali sme o tom, či to bola láska čisto platonická a či naplnená, to sa však už nikdy nedozvieme. Avšak z tejto lásky vznikla najdlhšia ľúbosná báseň na svete a toto je holý fakt. Výmenník oblečenia a knižnica vecí, tak sa volá nový projekt oddelenia kultúry, ktorý by nemal byť len krátkodobým, ale trvalo udržateľným projektom. Myšlienka je výborná a funguje celosvetovo a tak vám ju v dnešnej reportáži bližšie priblížime. Burza šatstva, ktorá prebiehala v kultúrnom centre po minulé roky a my sme o nej vysielali aj reportáže, sa stretla s veľmi pozitívnymi ohlasmi a tak tu máme nový, veľmi podobný projekt. Tak v podstate tento projekt alebo táto myšlienka vznikla práve pri tých burzách, kde sme videli, že ľudia majú veľký záujem proste nielen šatstvo darovať, ale aj prísť si zobrať. Veľakrát sme mali skúsenosť, že prišli celé rodiny a zobrali si proste veci od malých detí až po tých dospelých. Takže mali sme pocit, že by to malo zmysel a takisto registrujeme v podstate na celom svete a už to začína aj na Slovensku, že sa robia takéto aktivity a takéto miesta, kde sa recykluje. Sme veľmi ústretoví tejto myšlienke recyklovať, tak sme sa rozhodli spraviť teda výmenník vecí, ktoré sa budú týkať šatstva, obuvy a vlastne toho spotrebného materiálu, ktorý sa v rodine ako obmienia veľmi často. A potom tam bude knižnica vecí, kde budú teda spadať malé technické zariadenia alebo kuchynské pomôcky, proste veci, ktoré človek napríklad nepotrebuje častokrát v živote, alebo teda potrebuje, ale neuteká kvôli tomu teda do obchodu. Budeme môcť, ak ľudia budú ochotní teda sa podeliť s inými, také technické zariadenia ako vrtačky, ja neviem, rýchlovarné kanvice, proste takéto podobné veci, ktoré sú prenositeľné a my ich budeme teda požiť. Žičiavať, respektíve ak niekto bude mať chuť, tak si to zoberie na nejakú dlhšiu dobu, keď bude potrebovať, že bude v núdzi. Tento projekt sme
spustili vlastne v týchto dňoch. Ide o to, že by sme radi nazhromaždili vlastne ten materiál spotrebný, ktorý tí ľudia potom budú môcť od začiatku apríla teda využívať. Keďže je už teraz dopyt veľký po tejto službe, tak zatiaľ sme stanovili otváracie hodiny v pracovných dňoch od 1 do 4. Už teraz máme odozvy, že to nie je veľmi flexibilné, takže zverejníme kontakt, na ktorý ľudia sa budú môcť obrátiť a budeme v podstate variovať tie hodiny otváracie, aby sme vyšli v ústretí tomu dopytu ľudí. Ako to teda celé bude fungovať? Pravdepodobne to bude mať nejaké pravidlá, aj čo sa týka vlastne toho oblečenia. A bude to pravdepodobne zadarmo, ale to množstvo možno bude obmedzené. A čo sa týka toho tovaru spotrebného alebo tej elektroniky, ktoré sme spomínali, pravdepodobne aj tu budú platiť nejaké pravidlá. No čo sa týka toho šatstva, určite určíme nejaký deň, kedy to šatstvo ľudia budú môcť doniesť, ale budú si môcť prísť to šatstvo pozrieť vlastne v tom rozmedzi tých pracovných dní, možno aj nejakých neskorších hodinách, aby teda tí pracujúci mali šancu sa sem dostať. Tam sme stanovili vlastne, aby sa nestalo, lebo stávalo sa nám, že prišli veľké skupiny ľudí a pobrali veci, jasné, že to má účel. Chceme sa vyhnúť nejakým priekupníkom, takže ten človek, ktorý si príde požičať veci, si môže zobrať 3 veci. Čo sa týka knižnice veci, tam dáme nejaký symbolický poplatok za to požičanie veci, ja neviem, 5 eur alebo 3, to ešte musíme pozerať, ako to vo svete funguje, ale bude tam symbolický poplatok, ktorý sa vráti, keď sa tá vec vráti naspäť. Tento projekt by sme chceli pustiť tak, aby bol trvalo udržateľný. Práve s ohľadom na tú ekologickú situáciu a sme naklonení tomu, dúfame, že to personálne vykryjeme. Ak to nebudeme stíhať, tak sa budeme snažiť tam proste nejakého človeka zohnať, ktorý by tam bol stabilný. Takže v podstate ľudia, obyvatelia už majú možnosť prinášať veci teraz. Áno, ľudia môžu do kultúrneho centra nosiť veci. V prípade, že budú mať záujem prísť neskôr, tak sa môžu ozvať na telefónne číslo 045 694 9651 alebo napísať na mail kultura@banskaštiavnica.sk. V prípade toho výmenníka, toho šatstva a obuvy, veci, ktoré bežná rodina potrebuje, chceli by sme poprosiť vlastne tých ľudí, ktorí budú chcieť doniesť tie veci, aby boli čisté, v dobrom stave, aby nám nenosili veci, ktoré stoja, ja neviem, 2 roky, 3 roky niekde zatuchnuté v skrini, lebo budeme robiť selekciu vlastne výberu tých vecí. Na záver ešte raz zhrnieme a zopakujeme, milí Šťavničania, veci už môžete do kultúrneho centra nosiť teraz. Projekt by sa mal rozbehnúť na začiatku apríla a bude trvať dlhodobo. Taktiež dúfame, že pomôže mnohým rodinám, ale aj jednotlivcom. Piatok 7. februára sa dobrovoľný hasičský zbor Banská Štiavnica konečne dočkal a v Banskej Bystrici si popoludní za účasti premiéra Slovenskej republiky a ministerky vnútra prevzali nové motorové vozidlo a tak posilnili svoj vozový park, čo už zrejme bolo aj nevyhnutné. My sme síce s nimi v Banskej Bystrici neboli, ale reportáž sme točili dodatočne a tak vám nové auto dnes ukážeme. Piatok 7. februára sa konečne dočkali aj dobrovoľní hasiči mesta Banská Štiavnica. V Banskej Bystrici za prítomnosti premiéra Slovenskej republiky a ministerky vnútra prevzali nové motorové vozidlo a tým posilnili svoj vozový park. Dobrovoľný hasičský zbor v Banskej Štiavnici vznikol v roku 1873. Je to už 147 rokov. V roku 2011 vznikol v Banskej Štiavnici dobrovoľný hasičský zbor mesta Banská Štiavnica. Tento zbor sa skladal z 5 členov hasičov Banskej Štiavnice a 5 členov dobrovoľného hasičského zboru Štefútov. Týmto sme vytvorili mestský hasičský zbor, ktorý slúžil na ochranu mesta a slúžil pri akciách mesta, zabezpečoval protipožiarnú ochranu podujatí, ktoré sa konali v meste. Požiarná ochrana mesta sa zabezpečovala 2 hasičskými vozidlami Avia, ktorých technický stav vzhľadom na ich vek bol veľmi špatný. Požiadali sme dobrovoľnú požiarnú
ochranu Slovenskej republiky a ministerstvo vnútra Slovenskej republiky a prezídium hasičského zboru o zápožičku hasičských vozidiel. Podarilo sa nám to v roku 2015. Vtedy sme dostali jedno hasičské vozidlo a protipovodňový vozík, ktorý bol pridelený do Mestského hasičského zboru Banská Štiavnica, čas Štefultov. Každý rok sme obnovali žiadosť na zapožičanie hasičského vozidla pre dobrovoľný hasičský zbor mesta Banská Štiavnica. Dočkali sme sa. 7. februára sme boli pozvaní na slávnostné odovzdávanie hasičských vozidiel do Banskej Bystrice. Dobrovoľný hasičský zbor mesta má 10-členný zásahový tím, zapožičaný povodňový vozík a hasičské vozidlo Iveco. Na požiadanie operačného strediska hasičského záchranného zboru je pripravený chrániť pamiatky mesta a majetok obyvateľov. Ďakujem primátorke mesta za intervenciu na patričných miestach a všetkým, ktorí sa pričinili o to, že sen hasičov mesta Banská Štiavnica sa stal skutočnosťou. Aj pán Martin Bábik vykonáva činnosť dobrovoľného hasiča. Potešili ste sa novému vozidlu a čím je iné? Sme radi, že sme dostali toto vozidlo, nakoľko naša stará avia ešte síce funkčná, ale už má svoje roky a je zastaralá. No, čím je toto vozidlo vybavené? Na rozdiel od predchádzajúcich typov vozidiel má zvýšenú techniku komunikačnú, no, čiže miesto 3 kusov už je 6 kusov, takisto svetelná technika je zväčšená na 6 kusov, čúvacia kamera takisto, ktorá bola aj v predchádzajúcich typoch, ale už je v novej kategórie. Pribudla lekárnička vo výbave, mimo vozidla svetelné kužele. Hadice sú v pôvodnej výbave, ako boli v predchádzajúcom vozidle. Pribudli lana na zlaňovanie, na vyprošťovanie. Vzadu sa nachádza nový typ čerpadla, ktorý je výkonnejší. Takže základným rozdielom malého vozidla a veľkého vozidla je samozrejme obsah nádrže vody. Samozrejme aj v počte sedadiel, aj keď sú v iných vozidlách len trebárs 3 miesta na osádku, tu je 6. My sa samozrejme tešíme, že po 5 rokoch sa podarilo získať ďalšie kvalitné vozidlo. Na záver ešte dávame do pozornosti, ak by mal niekto záujem o prácu dobrovoľného hasiča, vítaní sú všetci bez rozdielu veku. Muži, ženy, deti, ale aj dorastenci. Úvod nového kalendárneho roka neprinieslo zmeny len futbalovému klubu v Banskej Štiavnici, ale aj Červenému krížu v našom meste. Predchádzajúca pani riaditeľka odišla do dôchodku a my vám dnes predstavíme jej nástupkyňu. Veľmi energickú, sympatickú a zhovorčivú mladú dámu, ktorá nám porozpráva aj o svojich plánoch a projektoch do blízkej budúcnosti. Okrem futbalového klubu zmenám vo vedení došlo v novom roku aj v Červenom kríži. Nuž a my vám dnes predstavíme veľmi energickú, vtipnú, zhovorčivú a hlavne veľmi príjemnú pani riaditeľku. Takže máme tu začiatok roka 2020 a nový rok zo sebou prináša aj zmeny. A takéto zmeny nastali aj v Slovenskom Červenom kríži v Banskej Štiavnici. Tak skúsme našim divákom trošku ozrejmiť, k akým zmenám došlo a prečo. Tak dovolte mi všetkých pozdraviť a zmeny, ktoré nastávajú nielen začiatkom roka, akože prichádza nový rok, priniesla práve aj zmena to, že je nejaký životný cyklus a predchádzajúca riaditeľka Slovenského Červeného kríža odišla do dôchodku a ja som sa vlastne po 22 rokoch vrátila na pôvodné miesto, z ktorého som predtým odišla. Vy ste nám teda v súkromnom rozhovore, teraz ste to povedali, že ste Štiavničanka, avšak pôsobili ste mimo Banskej Štiavnice, tak skúste sa nám trošku predstaviť bližšie. Takže potom, ako som odišla z Červeného kríža, som nejaký čas pracovala na úrade práce sociálnych vecí a rodiny, na odbore sociálnych vecí a stadiaľ som po materskej odišla do neziskového sektora, v ktorom pracujem v súčasnosti už 16. rok. Pracujem vo vidieckej organizácii pre komunitné aktivity, ktorá pomáha ľuďom na vidieku budovať lepší život,
ktorá má 20 rokov a ďalšia neziskovka, ktorú som založila, je Asociácia lektorov a kariérnych poradcov, ktorá sa zaoberá tým, aby sme vzdelávali kvalitne a aby sme v živote robili veci, ktoré nás bavia a nezostávali v práci, ktorá nás nebaví len kvôli peniazom. Červený kríž teda poskytuje služby verejnosti, to všetci veľmi dobre vieme. Skúsme teraz trošku našim divákom povedať možno, akých máte klientov momentálne, koľko ich je a pre koho sú vaše služby určené? Aby som hlavne teda pripomenula to, že Slovenský Červený kríž nie je len o klientoch, ktoré sa nachádzajú v domove sociálnych služieb, ale Slovenský Červený kríž je aj o bezpríspevkovom darcovstve krvi, je tiež o vyučovaní prvej pomoci, ktoré sa robí pre autoškoly alebo pre ľudí, ktorí potrebujú zo zákona, pretože každý zamestnanec by mal byť minimálne raz za 2 roky preškolený o tom, ako poskytovať prvú pomoc. A samozrejme je to vec, ktorá je nevyhnutná pre každého človeka, ktorý by chcel vedieť, ako správne pomôcť, keby sa taká situácia vyskytla. Čiže to máme. Ďalej je domov sociálnych služieb, vytvorený pri Slovenskom Červenom kríži. Je to denný stacionár pre deti a dospelých s mentálnym a fyzickým postihnutím. Je to denná služba, ktorá je pre klientov, ktorí sem ráno prídu, po obede odídu, celý ten čas majú nejaké vzdelávanie alebo učia sa samoobslužným návykom alebo majú nejakú komunitnú prácu, ktorá vlastne prospieva ich rozvoju a nie sú to ľudia, ktorí sú uzatvorení tým pádom doma a nastáva nejaký sociálny konflikt, učíme ich bežným situáciám, ktoré sú nevyhnutné. A okrem toho Slovenský Červený kríž zabezpečuje aj rozvoz stravy pre zdravotne ťažko postihnutých a pre starobných dôchodcov priamo k ním domov. V súčasnosti je v domove sociálnych služieb 13 klientov, naša kapacita je 20. Sme pripravení na to, aby sme tieto kapacity rozširovali nielen priestorovo, ale aj personálne, takže uvidíme, že čo sa bude diať do budúcnosti. Červený kríž má rozsiahle pole pôsobnosti a aktivít. Čo teda pripravujete v najbližšej dobe? Najbližšie aktivity, ktoré sa týkajú napríklad odberu krvi, sú 19. februára bude odber krvi na gymnáziu, 11. marca bude odber krvi v nemocnici a všetkých srdečne pozývame práve, že cez valentínsku kvapku krvi, ktorá má v tomto roku veľké posolstvo Láska lieči. Cez toto posolstvo by som chcela všetkým odkázať, že práve tým, že darujete svoju krv, môžete zachrániť život. Z ďalších aktivít, teda, ktoré Červený kríž rieši, je aj kurz prvej pomoci, ktorý bude 25. februára práve v našich priestoroch na Drieňovej. Na kurz prvej pomoci sa môže človek prihlásiť prostredníctvom Facebooku alebo priamo nám napíše na našu e-mailovú adresu alebo nám zatelefonuje do našich priestorov. My ho evidujeme, zbierame tie prihlášky a pozývame ho v tom čase a takisto o odberoch krvi sa vie dozvedieť prostredníctvom našej facebookovej stránky aj webovej stránky. Každé vedenie so sebou prináša zmeny. Aké sú teda priority novej pani riaditeľky? Mojou nejakou veľkou prioritou je vytvoriť multifunkčnú miestnosť, ktorá je už v zariadení Slovenského Červeného kríža preto, aby bola lepšie pripravená tá miestnosť na používanie, na zabezpečovanie školení, ktoré chceme rozšíriť poskytovania prvej pomoci, aby bola multifunkčne využitá preto, aby tu mohli deti cvičiť napríklad alebo naši klienti. A druhá vec je, veľmi by som uvítala, keby sme mohli urobiť službu, ktorá možno na Slovensku nie je štandardná, ale všade vo svete je klasická, že zabezpečiť zvoz klientov do nášho zariadenia. Takisto vieme touto službou pomôcť aj ostatným sociálnym zariadeniam, ktoré poskytujú takúto službu, že by sme ich klientov dokázali voziť do zariadenia. Držíme palce, nech sa to podarí zrealizovať, však je to v prospech občanov a taktiež sa tešíme na vzájomnú spoločnú spoluprácu. Budúci týždeň k nám prichádza opäť premenlivé počasie. Podľa meteorológov už pravdepodobne ozajstná zima s poriadnymi mrazmi tento rok ani nepríde. Nuž to, či majú naozaj pravdu alebo sa mýlia, na to si musíme počkať. Podľa toho, ako to vyzerá budúci týždeň, sa ale nepomýlili. Očakávajte premenlivé počasie s plusovými teplotami okolo 5 až viac stupňov Celzia. Vyskytnúť sa môžu aj zrážky, ale skôr vo forme dažďu ako snehu.
a to je od nás pre dnešok naozaj všetko. Prajeme vám príjemný víkend a úspešný štart do nového pracovného týždňa. Budúci týždeň odvysielame kompletný, nezostrihaný záznam z februárového mestského zastupiteľstva. Dovidenia.